Zdravím všetkých fanúšikov Probinexu. Poďme sa spolu pozrieť na výsledky Ernia za leden 2025. Január bol pre Ernio skutočne zaujímavý mesiac. Pripravujeme rozdelenie portfólia medzi jednotlivé programy a s tým aj úpravu stratégií. Napriek týmto interným zmenám sme však neprestali sledovať trh. Aj keď sentiment klesal a trhová štruktúra nebola presvedčivá, podarilo sa nám dosiahnuť veľmi pekný výnos 3,49%. V rámci programu Dynamic postupne zvyšujeme riziko na jeden obchod. Inými slovami, otvárame väčšie pozície a ak obchod vyjde, zisk je vyšší. Ale rovnako to platí aj pre straty. Tu môžete vidieť simuláciu výsledkov algoritmického tradingu pri štvornásobnom zvýšení rizika. Upozorňujem, že ide len o spätnú analýzu na historických dátach, nie o predikciu budúceho vývoja. Ernio aktuálne tiež drží spotové kryptomeny ako Bitcoin, Solana a Ethereum. Tieto pozície spravujeme skôr dlhodobejšie ako swingové obchody. Cieľom je postupne realizovať menšie zisky, ktoré komplementujú náš už uzavretý fix program. Január bol na trhoch plný nervozity. Napätie vrcholilo v deň inaugurácie Donalda Trumpa, keď Bitcoin dosiahol svoju historicky najvyššiu cenu, takmer $109,000. Tento moment sa ukázal ako učebnicový príklad buy the rumor, sell the news. Trh očakával rast, obchodníci nakupovali dopredu, no v deň udalosti začali realizovať zisky. A práve preto cena následne začala klesať. Vývoj ceny Bitcoinu potvrdil aj Fear and Greed Index. Po Trumpovom víťazstve v voľbách trhom vládla chamtivosť, no na začiatku februára index klesol pod hodnotu 70, čo naznačuje postupné vytriezvenie investorov. Pokles cien kryptomien ešte viac prehlbilo Trumpovo oznámenie o clách. 25% na dovoz Kanady a Mexika, 10% na čínske produkty. Bitcoin v priebehu niekoľkých hodín strátil až 15% hodnoty. Po dočasnom zrušení cieľ sa však cena zotavila a opäť prekonala $100,000. Ale z derivátových trhoch to už stihlo vymazať miliardy dolárov. Dobrou správou je, že ETF na Bitcoin naďalej vykazuje pozitívne prílivy. Inštitucionálni investori sú odolnejší voči krátkodobým výkyvom, čo pomáha držať cenu Bitcoinu nad vodou. Naopak, altcoiny sú pod tlakom. Kým Bitcoin padne o 2%, niektoré altcoiny stratia kľudne aj 10%. Mnohé staršie kryptomeny sa už asi nikdy nedostanú na svoje historické maximum kvôli rastúcej cirkulujúcej zásobe. Ak teda držíte nejaké staršie kryptomeny, doporučujem si skontrolovať, či im neúmerne nenarástla zásoba tokenov v obehu. Problémy má aj Ethereum. Stráca dominanciu na úkor Solany a ďalších konkurenčných blockchainov. Nedávne škálovacie riešenia síce pomohli Layer 2 sieťam, ale Ethereum si tým nevedomky podkopalo príjmy z transakčných poplatkov. To bol január v Ernio v skratke. Ak vás tieto udalosti zaujímajú podrobnejšie, doporučujem môj článok, prípadne navštívte náš blog na www.ernio.com. Uvidíme sa pri ďalšom reporte.